Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako pomocou aplikácie Mergado správne upraviť svoje kategórie v XML feede a pomôcť tak svojim produktom, aby sa spárovali na Heureke. Ukážeme to na našom fiktívnom e-shope Mergadové nárade. Prvá vec je, že si preklikneme na kartu produkty. Na karte produkty sa nám zobrazí nejaké rozhranie, s ktorým budeme pracovať a taktiež náhľad vstupného a výstupného feedu na pravej strane. Teda na ľavej je vstupný a na pravej je výstupný feed. Ak urobíme nejaké zmeny, tak na pravej strane uvidíme tie zmeny oproti tomu, ako je to na vstupe, teda na ľavej strane. Teda, ďalej si zvolíme, aké produkty chceme napárovať. Máme tu náradie, rôzne kotúče, brúsky a podobne. Ja som si zvolil, že by sme si mohli napárovať píly. Ďalšia vec je, podľa akého nazvime tu kľúča, si dané produkty vyselektujeme v Mergáde. Čertá sa možnosť selektovať to podľa kategórii textu, alebo podľa názvu, teda buď product name, alebo element product. Ja by som v tomto prípade asi vybral product name, keďže kategórii texty sa môžu nachádzať nevždy tie najsprávnejšie texty. Takže zvolíme si element product name v tomto jednoduchom rozhraní. Teda to znamená, že budeme vyhľadávať v elemente product name. Následne si zvolíme podmienku. Tu nastavíme na obsahuje regulárny výraz, čo znamená, že pokiaľ si napíšeme slovo píla, tak Mergado nám vyhľadá všetky produkty, ktoré obsahujú v product name slovo píla. Takže dáme hľadať. Tak, môžeme vidieť, že Mergado nám našlo 104 produktov, ktoré obsahujú v elemente product name píla. Môžeme si to aj pozrieť. Máme tu product name, je tu priamo čiara píla, ďalej píla reťazová, píla kružná a tak ďalej. My si teraz tento výber uložíme, aby sme mohli neskôr na ňo aplikovať pravidla. Alebo teda pravidlo. Tak, preklikneme teda na kartu pravidla, kde si vytvoríme pravidlo, ktoré vlastne bude vykonávať tie samotné zmeny v tom feede. Máme tu stránku pravidla, nové pravidlo. Teda zvolíme si názov, môžeme si pre príklad zvoliť názov píly, ale môže si tam samozrejme dať rôzne názvy podľa toho. Aby sa to napríklad dobre orientovalo, môžete si zvoliť napríklad zmena kategórie textu pre produkty, píly a tak ďalej. Teraz na pravej strane si zvolíme, pre ktorý výber chceme vlastne aplikovať toto pravidlo, teda zmeny. Tu sa nám následne ukáže výsledná podmienka, podľa ktorej sme to selektovali na karte produkty. A ďalšia vec je typ pravidla. Mergado ponúka rôzne typy pravidiel, ako nájsť, nahradiť, skrátiť, zmeniť veľkosť písmen a tak podobne. Pre tento prípad ale však chceme prepisovať. Chceme prepisovať element kategórii text, ktorý máme na vstupe nesprávny a potrebujeme správny. Správny udáva teda Heureka podľa jej stromu kategórií. Si prekliknem na druhú kartu a skopírujem si tú správnu hodnotu. Pre kategórie píly je správna hodnota pre Heureku táto. Dom a záhrada, dielňa a posledná je píly. Čiže máme vytvorený výber, na ňu ideme aplikovať pravidlo a vytvoríme si pravidlo. Aby sme videli výsledok toho pravidla, musíme dať aplikovať pravidla. Predtým, ako dám aplikovať pravidla, ukážem rovno druhý spôsob, akým je možné napárovať píly alebo niečo iné. Základom tohto je, že si zvolíme názov, ktorý zatiaľ nechám prázdny, pretože sa rozhodneme ešte, čo si napárujeme. Dôležité je to, že zmeníme tie pravidlá, nedáme prepísať, ale zvolíme si hromadne premenovať kategórie. Tu prichádza nová vec oproti tomu, čo sme robili pred chvíľou.
Máme tu slovník kategórií, teda pokiaľ kategória na stupe obsahuje a začneme písať. Napríklad píli. Máme tu našepkávač, ktorý vyhľadá hodnoty elementov kategórii text, ktoré máme na vstupe. Takže toto sú hodnoty, ktoré máme priamo na vstupe na našom feede. Máme tu, vidíme rôzne píly, ako reťazové píly a tak ďalej. Čiže my si zvolíme napríklad akumulátorové nárade ako píly a na vstupe, teda na výstupe, nám to našepkáva hodnoty, ktoré sú už heurekovské. Teda vidíme dom, záhrady, dielňa a píly. Čiže to, čo sme nastavili v predchádzajúcom pravidle. Ale aby sme videli niečo rozdiel teda medzi tými pravidlami, tak si môžeme niečo zvoliť tam iné, nejaké iné produkty. Dajme tomu elektrocentrály. Je tu naše kávač, ktorý vlastne sám nájde tie hodnoty. Čiže my v našom vstupnom feede máme 4 rôzne hodnoty, kde sa nachádza slovo elektrocentrály. Takže si vyklikáme vlastne v podstate všetky zo vstupu a na výstup nastavíme tie vekovské. Teda zvolíme najprv benzínové. Si to skopírujem. Napíšem si to sem a tu mi to našepká už tú heurekovskú. Dáme si pridať riadok. Opäť si tam dáme vložíme. A takto vlastne obsiahneme všetky tie naše vstupné. A na výstupe budeme tu správne. Čiže ešte plynové. A vlastne máme to všetko. Dom, záhrada, elektrocentrály, áno. Ďalší riadok nejdem pridávať, pretože štvrtá vec sú už príslušenstvá, ktoré sa nemusia byť správne zradiť u tej kategórie. Čiže nazveme si to elektrocentrály. Môžeme zvoliť pre všetky produkty. V tomto prípade to nehrá rolu, pretože ono to bude brať iba tieto hodnoty, ktoré sme zadali. Čiže pokiaľ kategórii text na vstup obsahuje túto hodnotu, prepíše na výstup v výstupnom feede na túto správnu heurekovskú, ktorú ste platili v ďalšom riadku a takto vlastne môžeme hromadne vlastne premenovať svoje kategórie. My sa môžeme takisto aj z tie zmienované píly, čože vlastne ale nie je podstatné, ale môžeme si tam dať niečo iné. Nejaké blúzky, že by. Rozbusovačky. Ale vlastne neviem. Tak nie, to si neviem. Vytvoríme pravidlo. Čiže momentálne sme zvolili, že sa nám prepíšu kategórie pre ten výber píly a pre hodnoty z kategórii textov zo vstupu pre elektrocentrály. Dáme aplikovať pravidla a uvidíme, čo to urobí. Koľko to potrvá? Tak, aplikácia pravidla vám skončila. Dáme pokračovať. Prekliknem na kartu produkty a presvedčíme sa o tom, že Mergado urobil to, čo malo, teda prepísalo kategórie na správne. Pozrieme si to pri pílach. Čiže pozrieme si na ľavú stranu, kde je vlastne ukážka toho, ako vyzerá náš vstupný feed. V kategórii texte máme pre píly rôzne hodnoty,
Tak. Na pravej strane si môžeme pozrieť, sú tie správne, ako sme nastavili heurekovské doma, záhrada, dielňa a píly. Takisto v ďalšom. Čiže Mergado nám prepísalo kategóriu text na správny, tým pádom by sa malo 104 našich produktov spárovať na heuréke. Skontrolujeme si samozrejme ešte aj tie elektrocentrály. Robíme tak, že si vyhľadáme všetky elektrocentrály, pokiaľ obsahujú teda v product name slovo elektrocentrála. Ale pre príklad to bude stačiť. Čiže môžeme si pozrieť opäť na vstupe, je hodnota nejaká. Na výstupe máme dom, záhrada, elektrocentrály. Takisto aj tu. Tých produktov je 24, čiže my si môžeme postupne prejsť všetky, alebo bude to rovnaké, keďže sme vyberali podľa tohto kategórii textu vstupného. Tak, to by bolo odo mňa všetko, snáď vám to pomohlo a najbližšie dovidenia pri ďalšom videu.